Jedna nožka sa vystrie, druhá sa strčí. Hej. To predberla. No a druhá sa strčí, osnova, toto sa volá osnova, sa roztiahne. Spolu 40 rokov sa starala a svojím humorom a dobrou náladou utešovala tých najslabších a najzraniteľnejších. Pani Kadášiová je rodáčka zo Strečna a svoj čas na zaslúženom dôchodku nezištne venuje zachovávaniu strečnianskych tradícií, starých remesiel, vyšívaniu krojov a hlavne vzdelávaniu detí. Na tento účel si svojpomocne zriadila i kúdeľnú izbu, ktorá slúži nielen ako výrobná dielňa, ale aj ako múzeum a učebňa. Bolo to tak, že začínala som tkať, začínala som sa venovať tkaniu, ak som prišla do dôchodku, tak som s tým tkaním sa tak dobre rozbehla, vytkala som strečnianske pánstvo, mala som toto v takej unimobunke, len také akoby dielňu. No a tak som sa rozhodla, že teda aj s deťmi, takže teda postavím si skvázi len také niečo miesto tej unimobunky. No a tak som kúpila ten falošný zrub a falošný zrub sme obili a potom prišli na to, že treba aj steny a že treba to aj okožúvať a že treba aj toto a mama a toto. A mama, toto by bolo pekné a tak som sa nejak tak k nemu dostala. Popri tom tkaní mi prichodili všelijaké veci, čo mi ľudia doniesli na postrihanie. A boli to súčasti krojov. Medzi tým sa rozbehol aj súbor, detský folklórny súbor a od samého začiatku bolo treba na nich čo to vyšiť, aj keď málo deťom, ale bolo treba niečo dať dokopy. Tak sme pátrali, ako vlastne ten slovenský alebo strečanský kroj vyzerá, ako to má byť, lebo my sme išli a dcera tá, čo vedie ten súbor, tak ona fakt sa rozhodla, že ideme do originálu. Že nejdeme nikoho ani kopírovať, ani sa nejdeme nejako prispôsobovať, ani nič s tým, proste to, čo tu nám tetky povedali. My sme išli podľa starých všetkých možných dostupných vecí, lebo u nás strečne kroj ako taký strašne rýchlo zaniknul. My sme tu žili, alebo teda naši predkovia žili tu, to je na hlavnej ceste. Tu bola vždy hlavná tepná dopravy. Či to boli plte, či to boli vozy, či to boli remeselníci, obchodníci. Všetci, ktorí išli z východu na západ, išli po Via Magna. Kroj je taký, my nemáme také nejaké akože prebohaté výzdoby. Je to obyčajný šorts, pod tým bola suknica, taká biela so štikerajom na spodku. Na hlave nosili dievky, nenosili nič. Len v zime teda nejakú šatku alebo proste nejaký ten ručník. A ženy mali, toto je strečanský čepiec, a na tom ešte mali šatku na džobák tuto a pekne zavitú. Tak išli sme na cintorín a tam sme sa učili viazať, tam sú fotky, a tam sme sa učili pôvodne viazať šatky na hlavu. Ak niekedy pôjdete po starej Jantárovej ceste po Podstrečňanský hrad, zavítajte aj do obce Strečno, do kúdeľnej izby tetky Otky, a naberte si energie a životného elánu o tejto energickej a vtipnej uchovávateľke remesiel a výšiviek časov dávno minulých.